la cosa está rica. OK, takže já vás vítám při dalším videu na mojom kanáli a toto bude jednohubka, jak se říká, nebo takhle dačo nějak, prostě iba jedenkrát tato hra a možná i viackrát, nevím, ako si budete žádat, ale hra Waves, je to mega hra, teda jsem ju hral dost dlouho, pričom jsem si povedal, že si dám z něj len jednu hru a hral jsem ju z hodinku minimálně. Je to taká prkotinka na zahradie, ide tam vlastne hlavne o body, takže kto ma zaujíma, môžem im do komentárov napísať, toto nahral on a môžeme v podstate superiť. Táto hra je o tom, že... teraz si to názor neukážem. Najprv nebudem hrať, iba ukážem. Čiže vlastne vy takto ničíte gulvočky a máte bonusy, ako napríklad spomalenie času. A potom keď dáte combo 10 za sebou, máte bombu. Takže ja budem otálet a ukážeme si pekne krásne v hru. Ale nie, tu tak akoby soundtrack není až taký dobrý, až na jednu pesničku. Takže ja budem dávať reštarty, dokým tú pesničku nenájdeme, čiže reštart. Toto je ona. Takže, 3, 2, 1. Jedem hrát. Zo začiatku hra nie je zaživná, zo začiatku. Takže musím vlastne takto nahrabávať body. Naľavo môžete vidieť moje aktuálne skóre a napravo môžete vidieť moje skóre, ktoré som mal predošlú hru. Nie je to moje najvyššie skóre, ale je to skóre predošlú hru, ako som povedal. Takže sa budeme snažiť vyhrať, si myslím. Aj keď vôbec neviem, čo by som pri toto hovoril, ale... ono je to vlastne nej záživnejšie, keď sa dostaneme do takej rozbehnutejšej fáze hry. Na začiatku to není extra záživné, na začiatku len takto vlastne spinkáte tie najľahšie veci. Potom to už bude fakt husté, pretože to už bude husté veci, čiže ktorý bude lietať okolo vás a... tam už to je postranda. Teda, koľko ty vyhrávate, ak prehráte, ak máte strašne veľa bodov. Nasratý a je to veľmi dobré pozdro, to prehral. Takže napríklad spomalenie času môže fungovať takto, ale ja ho moc nejak sa nevyužil. Nechával si ho na poslednú možnú chvíľu. A napravo môžete vidieť akoby taká choroba, ja tomu žičam, že bartérie. Ono je to dobré, akoby keď chcete bonus. A teraz má tú bombu, jaj, tá bomba, môžete ju aktivovať len chvíľu. Ale pre dobrou videjka, takto vlastne, že sa ono sa nabije a zahlási mi. Ono vlastne tú bombu mi zahlási. Ajajajajaj. No a toto je vlastne to, čo ja neznášam. Takéto biele. To musíte strieľať viacejkrát za sebou. A to niekedy celkom problém zničiť. Práve zistím, že mi to spomalo niečo, čo to spomáha. Hlavne proti týmto bielým. Wow, z toho zo... No, hore môžete vidieť naše životy. Ešte máme dva. Takže není strach, ale práve sa nám akoby zrušil kombo. Čiže sa tam škoda. A zase akoby ideme odznova. Nie až úplne. Ale hra sa trošku spomalí a musím znova rozbehnúť. Takže ja sa teraz budem snažiť ani nemôcť necať, ale poriadne hrať. Táto kostka je hnusná, tu zičíte iba najlepšie odpálením. Ináč sa tu nemusí striať pol roka, aj tak ajajajajaj, neodpálite. Pozrite, počkajte. Toto vždy berte, to plus 1, to vlastne je násobenie vašich bodov, vždy pomôže. Tieto biele hovadinky. Do nich musíte striať proste viacka. Som už myslel, že som tý chvíľku. No dajte mi rýchlo bombu! Neudržím to! No, sorry, ako že zlo. Ale našťastie, neviem kedy, ale vždycky po určitých nejakých bodoch vám to dá ďalší život. Neviem po akých, niekedy to ide rýchlo, niekedy pomaly. Takže netreba sa vám to spoliehať, ale len vás informujem, že sem tam sa robíte život. Doplnia. Tieto biele hladinky neznášam, proste nie. A ukážeme si z tejto hry asi len jednu hru, nech sa to trače renderuje a nech sa ešte možno vydám nejaké ďalšie videjko, alebo... no, uvidíme. Ale nemá to moc nestojí času. Toto je iba taká súka. Hlavné videjko, ktoré bude, tak bude lepšie. Zatiaľ nám to ide, celkom pekne. Máme 3 milióny, ešte sme neprehrali. To není špatný. To není vôbec špatný. Uáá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 
To jsou staré, co tam tady co. Aaaa! Hnusné věci. Do všetkých strán na vás jdu! Jo. Tu bombu milujem. Na chvilku máte pokoje srdce. Čo je pri vás blízko. Wow, je to kroska, bereme si ponus. Dobre. Máme kombo 90! Ty vole. Bonus, rýchlo. Máte to tam. Hnusné gulky. Máte to tam, jste zničené. Haha, co je to ďalšie? Co za, tam. Práve som si vyminul. Stow motion! Nemám bonus! A už to nestíham! Vidíte to, toto proste... škoda, no. Máme 6 miliónov. Musíme dneska preskúdať môj osobný rekord, čo je tuším 9 miliónov. To už je tam hra fakt hustá a... schválne, či to prekonáme na jednu hru, a teda prvú hru, čo natáčam. To už bude dokopy asi 12. hra, čo som dneska hral. No uvidíme, či sa prekonáme. Ale pochybujem aj. Dúfam, že áno. Toto je hnusné proste, čo sa na vás zvalí a milióny toho. Najhoršie, nemáte bombu a furt potrebujete, to je plne mega najhoršie. A proste, že sa na to spoliehate. Power ready. Či bomb ready, ja neviem. Aaaa, práve som prehral, keby som teraz nemal bombu, tak by som úplne, že mega prehral. Wow. Tak toto. Máme posledný život, chlape. Nedelej srandy. Nemáme bombu! Aaaaaa, ty! Už trošku prestávam vnímať hru. Už sa mi trošku zrádza! Aaaaaa! Práve som asi 50 krát skoro zomrel. Ja chcem žiť. Chcem dostať ten bonus nejaký riadny. Asi to asi nebude moc záživný komentár toho tohto videa, ale snad vám to moc nevadí. Ide tu len o ten pôžitok, vidíte? Tak ja nebudem kecať, užijte si hudbu, aj keď je teraz dosť šitná, ale aj tak. Udržila mi slow motion. Ty, toto bolo LTT, akože toto hej. Toto bolo to. Mali sme práve z niečoho combo 150. To je mega. No to ešte sa zmenila hudba. Tá bola fakt rôzna. Máme nový rekord! 15 tisíc, ty vole! 15 miliónov, no. Ty, tato je môj nový rekord. Natáša nepomáha. Ja som teraz mal problém zo 10 krát ísť na 6, nad 6 miliónov a to, co práve prehrať. Využívanie slow motion není práve to najhoršie, čo môže byť. Ja už sa na všetko. Ja už iba bomby dávam. Nechoďte tam, to sú tie biele. To už sa nedalo. Milión bielých, to by som sa neuhol ani zaživa. Ani zamrtva. No teda, zamrtva by som sa uhol. Ja si musím nechať naraz tie zelené, tie partérie si musím proste nechať naraz a keby im bude proste už úzkých, tak proste tie partérie zjem všetky a budem mať bonus tie bomby. Nemôžete sa spojať, že vlastne sa tie o to normálne uničenia, budete mať všetky bombu, to sa netreba spojať, na to som už veľakrát prišiel. No a práve som si ich zničil tie partérie, čo boli tam napravo a rástli tam fajnúčko. Toto nemôžem pokaziť, dáme aspoň 20 miliónov, čo vy na to, dáme 20 miliónov, to bude mega. Potrebujem batérie! Ty vole. Jo, máme 20 miliónov. A to neznamená, že končíme. Toto je môj dneska Formega Record. Mal som 129 miliónov, no asi 10 hier som mal sopa 5, však na konci uvidíte môj scoreboard. A to je mega hran, ty vole. A toto niekto prekoná. Je vás presne tam, teda, prosím, ja sa ešte vylepším to vtedy. Je to dostaj, potrebujem rýchlo modus. Je to! Ja už iba tie bomby dávam pomaly. Ja už iba zjem tie partérie a dávam bombu okamžite.
kombo 140 OMG, to je asi môj tiežový rekord. Jedno kombo mať 150, keby som mal 200 kombo, to bylo nový rekord, ďalší. Nové kombo! A 130, 200! Máme kombo 200, tak to je ďalší rekord. No a 230. Mal som asi za sebou kombo 10 miliónov a... Ty vole, tak to už jsem nemoc, toto už je moc. Oh my god, oh my god, ty vole. Bude se tolku, nělo trošku. Oh, mám ještě jeden život. Máme 44 milionů, what the fuck, my jsme prostě měli 20. Čo je toto? Tak toto je mega hra. Ty vole, toto ani nepotřebujeme další hru, toto by som ještě pokazil si další hru. Chcelo by to ďalší život za niečo, dostať ďalší život. Ty vole. No tak toto bude fakt dobrý komentár, toto si musím aj ja sám pozrieť, no aj keď nehovorím, že si nepozerám všetky videá, ktoré nahrám. Ale toto bude duplom pozerané, mnou. Sa na tom asi zasmejeme, možno ešte neviem, uvidíme. No ty vole. Já nemám kombo! Wow, 47 miliónov, pozrite sa na to. Predtým som mal 8, alebo teda tu máš vidíte napravo, podľa skoro ako podľa počtu, čiže 47 miliónov, 9, 8, 8, 7, 6, 6, 5 miliónov, ty vole. Tak to bolo fakt nieco. Tak toto jo. No, takže kto prekoná 47 miliónov je fakt frajer, a možno to budem ja sám. Ha, potom budem ja frajer. No, ja to teraz už nejdem, by som si pokazil moju dobrú náladu, že som prekonal taký obrovský rekord, teda môj osobný. A aby sa nepovedalo, je tu vlastne... je tu do hry viac typov hier, to aby ste si nemysleli, je tu viac menej veľa typov, ktoré sú potom už iba ťažšie, mne sa nepáčia, lebo sú omezujúce, to napríklad koľko máte času na hranie, koľko môžete strieľať, napríklad toto je... toto neviem, čo je? Pridám sa. Toto je, áno, na čas a vlákoť, neviem. Neviem, z čoho sa získava ten čas. Toto fakt neviem. Aha, to asi toto máme nahrať za, akoby, za tie sekundy. Až tomu dobre chápem. Iné sa ďalej nepohneme. Mám taký pocit. A možno nie. But... no dobre, toto necháme na budúce. No každopádne, aby to nebolo dlhé video, ako som hovoril, necháme si toto proste... ako koniec hry. A počkajte, survival, no musím sa na to pozrieť proste znova. Ja paráda, proste mega. Ako môžete možno vidieť, nemám originálnu hru, ste sa na mňa nehneváte, ale môžeme si to akoby porovnať, túto hru možno tiež stiahnem, možno, ja neviem. Stane ma YouTube za to nezabije, že tam mám ten soundtrack z hry, aj keď typujem, že áno, ale nevadí, nebudeme to zdržiavať. Ja som rád, že si pozrieť toto videjko, hádam si taký šťastný ako ja, no pochybujem, mám, možno aj, ja som úplne mega šťastný, som prekonal taký dobrovský rekord, toto si idem hneď teraz pozrieť znova. Takže ešte raz, ja som rád, že si pozrieť toto videjko, ak sa vám páčilo, dajte like, ani nemusíte písať koment, až sa vám nechce písať koment, tak nám dajte like. A tí, ktorí dáte dislike, napíšte, prečo sa vám videjko nepáči, nech viem do budúcna, čo vylepšiť. Takže ja som rád, že ste si pozrieť toto videjko a vidíme sa pri ďalšom.